hubarčíte, alebo radi chodíte na huby, alebo radi si pripravujete nejaké pokrmy z hub? Ako hryby mám rada, ale vtedy, keď ich niekto iný nazbiera. Ja nie, som vášnivý hrybár. Sice môj ocko bol, ale ja som v lese nikdy nenašla hryby. Ja som ich prekročila alebo zašlapla, takže mňa ani nebrali na hryby. Môj muž je hrybár, humár, a jeho jeden brat, aj druhý, aj svokra, ale ja mám rada, keď mi ich donesú. Ja ich potom už očistím a potom hryby mám rada. No a ako pripravujete tie hryby? Niekto to teda zamrazí, vysuší, alebo teda hneď sa urobí praženica, polievočka. Máte nejaký recept dobrý na takúto prípravu húb? No, ja mám rada čerstvé hryby, samozrejme. Keď ich bolo dosť, tak boli aj mrazničke, bola polievka, praženica, omáčka, hej. Ale väčšinou tejto špeciality vie robiť môj muž. Na ňo to nechávam. Neberiem mu to. Tak je len na hotové, že si pochutnáte, že? Hej, hej, keďže on má takú pracovnú dobu, že je viacej doma, takže navarí. No. A pri tej prechádzke v lese ste spomínali, že chodíte, neviem, zbierate iné plody mimo húby? Ja viem, že sa chodí na černice, na maliny, možno lesné jahody, baza, čokoľvek. Zbierate niečo takéto? No, keď sme ako deti, tak to sme chodili aj povinne. Mm-hmm. Hej, to sme koľkokrát nadávali, že ja neviem, možno 12-13 ročná, že už sme o 6 boli v lese, zbierali maliny, černice, hej, čo bolo ako dostupné. Mám rada jahody, maliny, černice, čučoriedky, hej. Ale teraz, keď chodím, tak ich nejako nevidím, len sem tam vedľa cesty. Takže, ale chodila som ako, to som mala rada, hej. Takže také pokrmy ako džemy, sirupy doma nepripravujete z týchto surovín? No, teraz už nie, pretože my sme už dvaja, dcera odišla, hej. A no, zoberiem to babke, tu jej útechu alebo potešenie, že to robí, keď chodí. No tak keď to urobí, tak potom si zoberiem hotové. Babka je rada, že to urobí pre vás, nie? A, no, ona sa rada podelí a potom už len mi zavolá, že už mám pripravené, tak čo. No, nezoberiem jej tú prácu. Chodíte na huby alebo máte rád hryby? Na hryby chodím každý deň. A ako sa darí? Aká je táto sezóna? Ako by ste ju zhodnotili? Dobrá, veľmi dobrá. Máte nejaké tajné miesta, kde chodíte? No, nie, ja chodím len pokiaľ sa teda už na mojich nohách došmatlem. A nebojíte sa, lebo teraz sa hovorí, že rozšírený výskyt medveďov, nejakej zvery? Nie. Mám psa, zo sebe si beriem psa o to. A už sa vám aj stalo, že možno niekedy otuplašil alebo upozornil na nejakú zver? Nie. Ja to nechodím tak ďaleko už teraz. Mm-hmm. No. Čiže to je v rámci prechádzky možno no, dobrý. Áno, že? Ale košík donesiem po každým. Mm-hmm. A čo tak najradšej zbierate? Aké huby? Všetko. Všetky, to mi je jedno. Tak mi skúste povedať, že čo s tými hubami potom robíte? Najprv to očistím, pokrájam, dám do mraziaka, do sáčkov a zvyšok usuším. A máte nejaký dobrý recept, ktorý by ste možno mohli mi odporučiť z hub? Všetky možné. Okrem praženice, možno nejaké mrveničky. Ja neviem, dáva sa to do gulášu? Alebo... Aj do gulášu sa to dáva, aj risotto sa z toho spraví, hocičo. No. Takže máte zásoby na celý rok? Áno. Aj rozdávate? Alebo ma... Súsedia, to dosím pravidelne. No, tak keď chodíte každý deň, tak isto sa niečo nájde. Áno. Aký máte vzťah hubárčeniu? Chodili ste na huby alebo ľúbite hryby? Môj manžel bol už tak horárom 50 rokov, takže v kuse sušili, pražili, polievky varili. Najlepšia bola mrmenicová, tá dobrá. Príď domov k nám, budem ti viacej rozprávať. Aký je tvoj vzťah chodeniu na hryby alebo teda pápaniu hrybov? Ľúbiš hryby alebo rada chodíš na huby? Na hryby chodím, ale... Papať ich nemusím nejako. Takže baví ťa zbieranie, ale to konzumácia samotná už nie, že? Nie. A prečo ti nechutia? Kvôli čomu tie hryby? Neviem, či ti nejaká omáčka, alebo tak to zjem, ale tie samotné nie, alebo že opražené. A s kým tak najradšej alebo najčastejšie chodíš na huby a kam? S ocinom alebo s krstným. Tak... Rôzne do hory, napríklad aj na kopaniciach do hory a tak. Aké je teraz sezóna? Dá sa nájsť veľa hrybov? Dá sa, ale je veľa aj červivých. A teraz všetci vravia, že no, medvede sú premnožené, všade veľa zverí. Nebojíte sa niečo takého? Ani nie. Takže ešte sa vám nestala situácia, že by ste možno počuli nejaké šuchotanie a spozornili? Nie. Ďaká Bohu. A povieš mi, čo také z tých hríbov doma pripravujete? Niektorí ich sušia, zavárajú, robia sa rôzne omáčky.
ja neviem, kapustnice, čokoľvek, čo robíte vy doma tak najradšej? Sušíme ich, alebo mrveničku, alebo opražíme, alebo do gulášu, do kapustnice. No veľa ľudí okrem hríbov chodí do lesa zbierať, ja neviem, maliny, černice, lesné jahody, možno bázu, robia sirupy. Robíte niečo podobné aj vy doma? Áno, robili sme bazový sirup aj bazový lekvár. A chutilo ti to? Chutí ti to? Áno. A podľa teba je lepšie takýto domáci ochutnať, než teda kupovať v obchode? Určite je lepšie, keď si to sami urobíme. Je to zdravšie? Asi hej, lebo vieme, čo tam dávame. Robia sa sirupy, čajíky, lekváre, čiže všetko u vás takto funguje? Áno. A už si aj ty pomáhala pri tejto príprave? Áno. Čo si robila, prezrať? Jahodový lekvár. Tak určite bol výborný. Áno. Teraz máme sezónu hubarčenia, všetci sa radi pochvália svojimi úlovkami. Aký vzťah máte vy k tomuto? K hubarčeniu má vzťah moja manželka, takže keby tu bola, tak asi má polhodinový monológ. Ona ako je úžasná hubarka, skutočne. Tá vyňucha aj malého dubačika. A, takže máme, chodíme zase na bezpečné miesta. Poznáme situáciu na Slovensku. 5000 medveďov v horách, ale máme to radi. Už aj kvôli tej prírode, kvôli čerstvému vzduchu. Takže chodíme z času na čas, ideme aj do prírody a na huby. A čo konkrétne pripravujete najradšej z tých húb? Lebo niektorí to sušia, zavárajú, robia nejaké práženice, rôzne jedlá. Máte nejaký svoj obľúbený recept alebo jedlo? Tým, že my robíme kapusnicu asi 50 krát do roka, a to nepreháňam, nie sme takí tí, také tie typy rodín, že počkáme na samozrejme na Vianoce a potom je tá kapusnica, hej, tak to základné jedlo nie. My varíme kapusnicu často kvôli tej kapuste, kvôli tomu, že naše deti jedia fakt širokospektrálne to denné menu, hlavne to slovenské. Takže sušíme na kapusnicu a sem tam z času na čas sa urobí tzv. Mravancová polievka, ale to z, vlastne z tých, ako sa volajú tie húbky. Kuriatka? Aj kuriatka, alebo ešte, nenapadne ma teraz rýchlo, alebo sem tam praženicu, ale to je fakt maličko. Väčšinou to ide do kapusnice. Alebo keď sa robí ešte, prepáčte, nejaké meso dusené, tak tam sa dávajú húbky samozrejme.